Musí sa posiliť, to je prosím čaj, žiadny rum, ale inak by som zakrypol, tak nie. Takže, milí moji zlatí, dovolte, aby som medzi nami privítala pána Otašu. Púšte si pozorujem, chodečky. Je to bývalý účastník Slovenského národného povstania, takže nám porozpráva o svojich životných púťach, strastiach, radostiach, skúsenostiach. Možno nás niečomu novému priučí, ukáže nám možno svoj pohľad na terajšiu dobu, lebo my vieme všetko len sprostredkovanie a pán Šiko vlastne všetko zažil na vlastnej koži. Keď to rozpráva, alebo keď vám dá nejakú možnosť pýtať sa, tak sa aj pýtajte, lebo viem, že niektorí sa chcete pýtať, že vás zaujímajú vlastne dejiny slovenského štátu, aj situácia po slovenskom štáte po druhej svetovej vojne. Takže potom nebojte sa, pýtajte sa. No, ďakujem za privítanie, aj za pozvanie, to je zaujímavé. Ja vám ďakujem za pozvanie, lebo to považujem za svoje poslanie. Ja vám prečítam na úvod, nebojte sa, nebudem čítať nič, ja hovorím takto z kapáša, ako sa hovorí, ale to bude niekoľko riadkov, lebo nechcem parafrazovať. Svetlo máte dobré, či niečo to zaslúžiť? Prosím? Svetlo, všetko v pohode. Či zaslúžiť? Ja to či zaslúžiť veľkú svetlo? Budem to vidieť. No, ale zaslúžiť veľkú svetlo. Dobre. Preto to chcem presne, lebo to napísal vo svojej knihe Simon Wiesenthal, to bol jeden Rakúšan, ktorý na nacistov, tam má takú kanceláriu a medzi iným sa mu podarilo aj objaviť Eichmanna, takého hlavného židovicu, pravá ruka Hitlerovho, konečného riešenia židovskej otázky. Tak tento Wiesenthal po svojej knihe napísal niekoľko riadkov a toto je dôvod, prečo vám chcem poďakovať za pozvanie. Ale dovolíte ešte, ja s mojimi očami to mám veľmi zle a mám tu jedne také lepšie okuliare. Tady, kde by som si to pomohol s nimi. Tak tento Wiesenthal k knihe píše. SS-mani koncentračných táborov hovorili väzňom. Z vás nikto nezostane, aby podal svedectvo. Ale aj keby z vás niekto prežil, svet mu neuverí, pretože všetky dôkazy zničíme spolu s vami. Ľudia povedia, že to, čo hovoríte, je príliš obludné, aby to mohla byť pravda. Toto napísal Wiesenthal ako poznatok jedného výroku a našťastie musím povedať, že sa v mojom prípade nepodaril ten zámer pôvodný, že zničiť všetkých, niekoľko nás zostalo a preto považujem za určité poslanie povedať, čo bolo, čo nie. A dúfam, že mi aj uveríte to, čo povedal ten SS-ák, že ľudia neuveria. Pritom bola čo pravdu mal, lebo keď Wetzler a Vrba, ktorí ušli z Osvecimu, prišli s tým svedectvom do Žiliny, a potom do Vatikánu a na rôzne miesta, tak fakticky nikto neveril, že je to vôbec možné. Stejne sa sám fakticky poradcov pravdy mal. Takže ja to, čo poviem, nečakajte, že vám budem hovoriť o hrozách koncentráku. Ja som v tom nemeckom koncentráku, alebo na polskom území nebol. Ja som bol len v pracovnom tábore na Slovensku. Takže tie priame hrozy, ktoré ste možno niektorí
videl, ja som počul pani kolegyňa povedala, že ste boli aj vo Svetcime, takže tie skutočné hrozy, ten hlad a bitka a celom toto všetko priamo som neprežil, aj keď bitku som zažil, o tom môžeme povedať neskôr. Ale takže nečakajte, že ja vám tu budem hrozy koncentráku hovoriť. Ja myslím, že by bolo užitočné, keď vám cez moje zážitky v živote nejako priblížim tú dobu, v ktorej som žil a čo bolo charakteristické pre celý môj život, že tak ako sa hovorí v tej pesničke, život je náhoda, raz si hore, raz si dole, tak tá sinusoida mojho života, raz hore, raz dole, vždy záležala od toho, jaké boli politické pomery, v jakom režime alebo v jakej situácii som sa nachádzal. Keď prebehnem ten môj život, tak to uvidíte sami. Narodený v Topolčanoch, roku 24, dnes mám 60, vlastne 9, vidíte, už som sa pomýlil, 30 som si chcel pridať, 93 rokov, ešte sa držím ako tak, snažím sa a je veľmi dôležitý, okrem fyzickej kondície, ktorá je ako tak už slabšia, ale je veľmi dôležitá mentálna kondícia a hlavne povaha, ktorú mám, tá absolútny pozitívny vzťah k životu. A to veľmi pomáha aj tej fyzickej stránke. Takže toľko narodený v Topolčanoch, ale detstvo som prežil v Nitre od 6. roku. Otec bol sudca a ako prekladali, tak išla rodina s ním. V Nitre som prežil šťastné detstvo v rodine toho môjho otca, sudcu, matka a babka bola stále so mňou a brat Ivan. Bohužiaľ, z tej celej rodiny bol najväčší údel, že brat Ivan, ktorý bol trochu smelší, tak ho chytili a už som ho nikdy nevidel. Ináč otec sa a matka sa zachránili. Otec, zaujímavé, on študoval v Budapešti, on bol sudca. Maturoval a chodil a zložil doktorát na Budapešti, ešte za Rakúsko-Uhorska. A on bol v krúžku predprevratových Slovákov. Dostal sa, on bol taký veľký Slovák ako repa, ako sa hovorí. A hovorím to preto, lebo keď začali tie prenasledovania Židov, ja som vždy šlapajak otca, bol fakticky veľký vlastenec, československý aj slovenský. Ja som 28. októbra, čo sa teraz blíži výročie, som doma vzal stoličku, krepovým papierom, bielom, modrým, červeným som ho obtiahol a recitoval som svoju báseň o Štefánikovi, ktorú vám nejdem recitovať, lebo by ste sa strašne smiali. Ja som mal 10 rokov, keď som ju zložil, ale len toľko chcem povedať, že to národovedstvo, alebo to vlastenectvo vo mne bolo od malička pestované. A takže naraz som sa ocitol v situácii, preskočím to hneď, keď prišiel slovenský štát, my sme bývali v Nitre, na Hornom meste. Horné mesto v Nitre, to je tam naproti františkánskému kostolu, tam je veľký seminár, malý seminár, tam sídlil arcibiskup Kmeďko, tam bývali tí biskupy,
som celé to ovzdušie, vlastne celý ten región bol vlastne cirkevný. Viem to, pamätám sa, keď som bol v okne, tak naproti boli františkáni bývali v tých domoch a kvardián mi vždy kýval, keď ma videl v okne. Keď som išiel do školy, tam boli klerici, ktorí tam mali internát. Ráno, keď išli do školy, som išiel s nimi. Slovom som bol zžitý vlastne s týmto prostredím. A naraz som sa dozvedel, že som najväčší nepriateľ slovenského národa, lebo ho vyciciávam a že mu škodím. A preto na mňa sa vzťahujú opatrenia protižidovské, ktoré som samozrejme dosť ťažko znášal. Si musíte predstaviť takého 15-ročného chlapca. Mal som 15 rokov, keď vznikol slovenský štát. Predtým som sa hral s mojimi rovesníkmi z tej štvrte Horného mesta, ani jeden Žid tam nebol. Všetko kamaráti nevidia. A naraz mi povedia, ja sa s tebou nemôžem hrať, lebo ty si Žid. Áno, išiel som do mliekárne pre mlieko, tebe nemôžeme predať mlieko, lebo ty si Žid a tak ďalej. Som taký úder z toho celého, bol ohromný šok na psychiku takého 15-ročného chlapca, ktorý bol vychovaný celkom ináč a naraz zistil, že je treťoradý alebo štvrtoradý človek, alebo vôbec človek, lebo keď som išiel na kúpanisko, som videl nadpis, že Židom a psom sú zakázaní. Takže toto sú veci, ktoré samozrejme veľmi pôsobili na človeka, lenže to bolo obdobie začiatku slovenského štátu, kedy tá propaganda, bubnová propaganda, nadpisy Žid je váš nepriateľ, nekupujte o Židov a tak ďalej, pôsobila na ľudí, mala vplyv na ľudí, musím povedať, že tá eufória z toho, teraz sme samostatní, Židia sú naši nepriatelia, takže tá ohromne bola veľmi silná. Potom ľudia samozrejme už začali trochu meniť názor, ale ten prvý začiatočný šok bol ohromne silný. A pritom ešte tam nešlo o život. Keď vyšli ten židovský kódex, tie zákony proti židovské, dovolíte ešte jeden klip, lebo už sa bojím, že zachrypnem. V roku 1941 vyšiel tzv. Židovský kódex, to bolo 220 paragrafov, ktoré vlastne riešili tú tzv. Židovskú otázku. Začínali, prvý paragraf stanovil, že kto je Žid. Tak tam boli rozlíšení. Keď mal štyroch starých rodičov Židov, bol 100%. Keď mal len dvoch starých rodičov Židov, bol miešanec a tak ďalej. Slovom na rasovom základe sa to celé stanovilo. No a tie opatrenia, ktoré tam boli 220 paragrafov medzi nimi, to, že sa musela nosiť hviezda, že si nesmel po 9. ísť von, že si nesmel vlastniť rádio. Ja som sa pamätal na to, keď nám vzali rádio, ja som si urobil kryštálku, neviem, či viete, čo to je taká, takými slúchadkami. Tak som sa ohromne tešil, že som s nimi vybabral a predsa len počúvam, aj keď mi nám vzali to rádio, som také drobné radosti tam boli. Kožuchy sme nemali, tak sme nemuseli čo odozdávať, zlato sme nemali, my sme boli taký stredný stav, neboli sme moc bohatí, otec ako s tým platom. Takže tieto majetkové
opatrenia sa nás veľmi, veľmi netýkali, ale tie ostatné, napríklad 15-ročný chlapec alebo 16, ešte sa nemusel ženiť, ale tam bol paragraf, že keď sa ožení s nežidom, keď žid sa nesmie oženiť s nežidovkou, alebo obrátenie nežidovka so židom. Na to boli normálne palety až do 3 a až do 3 rokov väzenia, v každom paragrafe bolo. Najviac, čo sa mňa týkal ten paragraf, že sme nesmeli ísť do školy. Ja som už bol v Kvinke, v 5. triede gymnázia, kedy prišiel na riadenie ten kódex, bol neviem ktorý paragraf, že ja nesmú navštevovať gymnázia, stredné školy. Takže som musel opustiť strednú školu, začal som sa učiť ako knihvezač, niečo som musel robiť. To mi potom neskôr veľmi pomohlo, ale len taký výjav z tej školy, keď už sme v tej škole. Sme prišli do triedy a naraz vidíme nadpis tabule na tabuli. Židia, vykričník. A teraz dlhé litánie, jaký sme my strašní nepriatelia slovenského národa. A preto, a záver týchto všelijakých hanlivých vied bol, a preto sme vám určili tieto miesta. Vtedy sme v Kvinke boli 6 židia, 2 dievčatá, 4 chlapci. Sme boli rozsadení každý inde. Ja som sedel náhodou s jedným tamojším Nemcom od toho Helvy. To bolo rozsadené, ale nám určili, že musíme sedieť spolu a na miesta, ktoré oni určili. Bolo zaujímavé, že my sme mali väčšinou českých profesorov vtedy. Pomaly prichádzali už slovenskí. To bola tiež otázka. Československa teraz bude to výročie založenia. No, ja fakt na Československo nemôžem povedať nič, lebo to bola taká jediná demokracia v strednej Európe, všade okolo boli kráľovstva a všelijaké diktatúry. Československo bola skutočná demokracia, ohromne tolerantná do všetkým menšinám. No a takže toto bolo, ja som sa v tom Československu veľmi dobre cítil. My sme mali všetko českých profesorov, až neskôr prichádzali potom slovenskí, lebo slovenská inteligencia sa postupne začala vyvíjať a takto zo začiatku ešte nemal kto učiť. Takže tak preto spomínam, že profesor Mendlík, on nás učil dejepis a zemepis. Taká malá gulička, to bol, sa pamätám, hromný sympatia. A keď prišiel do triedy, on bol na striedni, a keď videl tento nadpis, išiel iné za riaditeľom, riaditeľ, to bola aj, tá škola bola upiaristov, riaditeľia boli kňazi, bol Haša, bol riaditeľ, Rozim, všetko kňazi boli riaditeľia. Išiel za riaditeľom, že ja nie som ochotný byť triedny v tejto triede, ktorá takýmto spôsobom sa zachovala voči svojim spolužiakom. Takže to bolo také gesto, ktoré sme si veľmi, veľmi cenili. Tak toto len tá príhoda, len toľko ešte tú príhodu dokreslím. Po 60 rokoch od keď moja kvinta maturovala v roku 1942, no už sa bojím, že zachrypnem, musím rýchlo niečo robiť. V roku 1942,
1942 maturovali. A to bol presne ten rok, kedy začali transporty. A my sme, keď moji spolužiaci maturovali, boli už v dennom tábore v Žiline. To bol predstupienok do Osviecimu, odtiaľ išli tie transporty tými dobyčákmi do Osviecima, do iných táborov. My sme už boli s celou rodinou v Žiline, ale po 70 rokoch, myslím po 60, ma pozvali na stretnutie, maturitné stretnutie moji bývalí kolegovia. A to bolo také zaujímavé stretnutie, lebo sa proti tebe sme nič nemali, opreti si. Ty si bol veľmi fajn chlapec, výborný, sme sa znášali všetko, dobrý. Tak vidíte, prečo ste to robili? No preto, lebo také ovzdušie bolo, to tlačili na nás a podobne, začali sa vyhovárať. Ja som im tedy povedal, veľmi jasne, že to presídlenie z jednej lavice do druhej, to bol začiatok o mnoho horšieho presídlenia do koncentračných táborov a do plynových komor. Lebo plynové komory, tie nezvykli z ničoho nič. To boli len vyvrcholenie niečoho, čo začínalo celkom inde. A to vlastne začínalo fakticky i presídlenie z jednej lavice do druhej v tej kvinte. To som im takto názorne, názorne vysvetlil. No dosť na tom, že keď nás vzali do tej Žiliny, prišli pre nás, ešte predtým ten anjel strážny bol u mňa niekoľkokrát, gardisti boli síce na Seminárska 10, teraz sa volá Samová tá ulica, tam prišli na Seminársku 10 pre mňa, lebo vtedy ešte v 32. marci začali transporty len slobodných, ešte nie rodiny. Tak kde je Oto, kde je Oto? Tak otec hovorí, Oto pracuje v Svetom Jure, kope kanál Šúra. Fakticky som tam bol tam na takej pracovnej brigáde, anjel strážny bol pri mne, nevzali ma. No a potom už pri odchode do Žiliny, do toho zberného, to bolo presne 1. septembra 1942. Viem preto presne, lebo deti išli do školy vtedy a žandári nás viezli z Nitry do Žiliny a celú rodinu. A zase anjel strážny nejakým spôsobom bol pri nás, lebo tábore vlastne to zber, to bol nekoncentračný, to bol vlastne zberný tábor. Nebol pracovný ani koncentračný, ale zberný to, odkiaľ sa vyvážali, ako som povedal. Takže asi 2 mesiace sme tam boli a potom stopli deportácie. Oktobri 42, alebo november, oktober, november, už teraz presne neviem. Takže zase anjel strážny pri nás, na miesto do Osviecinu poslali našu rodinu do IBA, do úvodok IBA, do pracovného tábora vo Vyhniach. Boli 3 pracovné tábory, Seret, Nováky a Vyhnieť. Vyhnieť to bol ten najmenší tábor a tam nás poslali. Takže to bolo vlastne záchrana pred deportáciou do Osviecinu. V tomto tábore sme pobudli jeden rok, potom otec dostal tzv. Rezortnú výnimku. Rezortná výnimka to znamená, tí nemuseli nosiť také veľké hviezdy, ale také malé a tam bolo hože, že hospodársky žid. To boli takí, čo jednotlivé ministerstva povedali, že to potrebujeme, lebo nevyhnutne potrebujeme kvôli chodu hospodárstva a tak ďalej. Takže minister pravosúdia vtedy bol
Geza Fritz sa volal, patril do toho umierneného krídla Hlinkovej slovenskej ľudovej strany a on poznal otca ešte z predchádzajúcich vedel, ešte z jeho činnosti ako dobrého Slováka, tak udelil nám rezortnú výnimku, že sme mohli z toho tábora odísť po jednom roku. No, o tábore nechcem hovoriť, keď bude zaujímavé, keď budú otázky, prosím, ale ináč by sme neprišli moc ďalej, tak musím, ten život 93 ročí je veľmi veľký, takže nemôžem každým detailom sa zaoberať, musím ho rýchlo prebehnúť, aby zostala, a na to sa najviac teším, na besedu a na diskusiu s vami. Tak slovom, keď sa prepustili z toho tábora, ešte to nebolo jasné, či sa neobnovia deportácie, tak ja som pre istotu som si zaobstaral AP, viete, čo sú AP, nemôžete to vedieť, to znamenalo arijské papiere, no to znamená, že som falošné papiere a u mňa to nebol problém, lebo Šimko, to je nežidovské meno, to je pôvodné meno, to nie je zmenené. A ináč aj výzor bol taký nežidovský, viem dobre, že Nitre raz som išiel do tábora, alebo do katolických, alebo do slovenských skautov sme nesmeli, ja som bol veľký skauta, Židia zriadili židovský skauti, to ešte neboli deportácie, to boli len tie začiatky a tí mali tiež také tábory, také stanové a išiel som s ruksakom v takom oblečení a jeden Nemec nitriaským a stretol, a Hitlerjugend, idete do Hitlerjugend, do tábora som. Ja som nebol pekný chlapec, som mal pehy a ryšavý, je taký typický ariec, vôbec nebol som sovietský typ. Takže neviem, prečo som odpočil, hovoril som, vidíte, ako je to s takými starými ľuďmi, odskočí a potom musí nadviazať rýchlosti, ale to nie je len ústavy, keď to vy hovoríte, že aj... To detská zmota je úplne niečo iné, že čo som chcela? Dosť na tom, že som si AP, arijské papiere, z toho to vznikla tá odbočka, tak arijské papiere, to znamená, tam nebolo treba nič, môj rodný list zostal taký, ako bol, a len mesto Izr, tam bolo RK. Len to bolo treba vymazať a sfalšovať. Takže s týmto AP, arijskými papiermi som išiel do Liptovského Mikuláša ako výhvezac u firmy Hladište, ma vzal ako tovariša. Tak som tam myslel, že tak sa zachránim, lebo sa nevedelo, kedy začnú deportácie. No ale vypuklo Slovenské národné povstanie, práve Mikuláši ma to zastihlo, takže to je ďalšia potom etapa môjho života, to povstanie. Takže Aniel Strážny, hovorím, fungoval ešte stále, ma držal a myslím, že ma drží doteraz. Ešte sa prípadne. No, kým začneme ďalší kurikulum, víte, mi napadlo, aby som odľahčil. Viete? Čo vás prosím, prepáčte, že to možno nepochopili, keď ste vravali o tých papieroch. Prosím. Tie skrátky RKT, že čo to znamená, lebo asi nepochopili. RKT je rímskokatolík, no, to viete. No, oni iné, ste pochopili, že židovský pôvod, vlastne tam sa uviedol mierový znamie. No, v rodnom liste sa volá, kedy písalo aj náboženstvo, to volá, kedy bolo. Tak ja som tam mal v rodnom liste Izraelita. A tak bolo treba to vymazať a dať tam RK z rímskom, RK, alebo RK, myslím, tam bolo RK, rímsky katolík. Tak som bol rímsky katolík v Mikuláši a to ma fakticky zachránilo. Ešte predtým, čo prejdem na partizánske
obdobie, lebo ten život išiel veľmi rýchlo, alebo prosím, prejdemo rýchlo. Toto bol pocit, ktorý bol ohromne poznášajúci. Neviem, či si viete predstaviť, po 5 rokoch takého útlaku, kedy nie ste vôbec človek, kedy sa musíte skrývať, či vás odhalia, alebo ste v nebezpečenstve života. Naraz sa dostanete, ja som bol 9. Liptovský partizánsky odriad, tak sa to volala tá moja skupina, medzi ľudí, ktorí boli rovnocenní so mnou, žiadny žiť, žiadny nežiť, a mali sme spoločný cieľ vlastne byť, bojovať proti tým, ktorí tých 5 rokov fakticky ma utlácali. Bol to poznášajúci pocit toho, toho pocitu rovnoprávnosti s ostatnými a možnosti byť tých, ktorí fakticky mi ubližovali a ktorí boli pôvodcami toho zla. No, z obdobia partizánskeho je chcem povedať, že som nebol žiadny hrdina, nebol som v takých veľkých bojoch, že na podriad len drobné potičky, ale bol tam jeden moment, ktorý vám chcem spomenúť, lebo je to trauma, ktorá ma sprevádza celý život a stále na to myslím. Keď je na 28. októbra, keď začali potláčať Slovenské národné povstanie, my sme sídlili v Smrečanoch a potom sme sa stiahli do Žiarskej chaty dohor, lebo bol ústup takticky dohor, lebo predtým sme boli v dedine v Smrečanoch. A do tejto chaty dvaja moji kamaráti doniesli raz jedného SS-áka. Ešte sme nevedeli, že je SS-ák. Zajali ho vo Vitališovce, a to je jedna dedina tam pri Mikuláši, kde už Nemci boli usadení. Oni v civile, on bol bez, nejako sa prechádzal, oni mu dali revolver, centri musí ísť s nimi. Normálne ho zajali a doniesli do chaty hore do Žiarskej doliny. Vypočúvali sme ho, my sme mali ruského veliteľa, aj Rusi boli v štábe. Ja som vedel nemecký, som pribol to vypočúvanie a zistilo sa, že je SS-ák, samozrejme aj a že bol dokonca dozorca v tábore Dachau. Tak rozsudok bol samozrejme popral. Partizáni nenosili zajacov so sebou. To bolo nemožné ináč. Iný verdikt toho súdu, vojenského súdu, alebo jak by sme to nazvali, nemohol byť ako, že popravil. A politický komisár Jano Galica z Bobrovca určil mňa a ešte jedného kamaráda a on sám ako popravčia čata. On si myslel, že ty si Žid, no možno, že ti to ako sa chceš pomstiť, alebo čo. Ja som nebol nikdy pomstitivý ani nebolo, ale on jednoducho takto to určil, nedalo sa ani povedať nie, to bol rozkaz. Takže zostalo to na mne, na môjom kamarátovi a na Galica. Ako traja sme boli, sme ho vyviedli za chatu, žiadali vyzliecť uniformu, lebo tu sme potrebovali pre iné účely. A on tam stal v spodnom prádle predo mnou a my sme ho mali zastreliť, tak bol aj rozkaz. Teraz ja som začal s ním diskutovať. Ja som hovoril, nemecky hovorím dobre, aj doteraz mi to zostalo ešte. A sa pýtam, že či vie, prečo zomriera, prečo musí zomrieť.
a že si neľutuje to, čo spáchala a tak ďalej. Išlo mi o ako dozorca v Dachau, lebo dozorca desetáci v Dachau robili strašné zločiny a svinstva. Tak si, a on na to reagoval taký sfanatizovaný SS-ák, Hitlerovec. Nie, ja som, naďalej som verný Hitlerovi, neľutujem, čo som robil, keby som mohol, ešte raz by som to robil. Slovo nebolo možné nejakým spôsobom, napriek tomu, že vedel, čo ho čaká, bol ako sa cítil ako hrdina, že nezradil. No takže tá moja kulka z toho, z tej pušky sa trochu ľahšie, keď je toto ako takéto vyznanie, alebo tak, takéto vyjadrenie mi ten SS-ák predo mnou vyslovil. Ale predsa len človekovi to stále vŕta v hlave. Stojíte so zbraňou a bezbranný človek, keď vo vojne strieľate, tak neviete, koho trafíte, to je niečo iné, ale toto bol taký priamy zásah, no, tak človek rozmýšľa, čo, ale iné východisko nebolo. Fakticky to ako trauma u mňa celý život zostáva. Samozrejme to malo potom dohru. My sme mali jedného raneného kamaráta a ja som mal za úlohu ho umiestniť v Palúcke v nemocnici. To vedľa Mikuláša je Palúcka nemocnica a tam riaditeľ Dropa kryl partizánov ako pacientov. Slovom i ako. A ja som išiel v civile do Mikuláša zariadiť toto prijatie tohoto raneného. No a tam ma legitimovali. A teraz sa vrátim k tomu môjmu rodnému listu, že legitimoval som sa rodným listom. No a tomu gardistovi, to on bol, nebol uniforme, ale bol členom gardy, kruže, jak sa volal. Bolo podozrivé, že kto sa tu legitimuje rodným listom. Ja som sa chcel ukázať, že vidíte, ja som nie som žil, lebo on mám podozrenie, že sa tam skrývam ako žil. No a to bola chyba, lebo bol mal podozrenie, no a potom mal dôkaz. Som musel stiahnuť nohavice, tak vedel už o čo ide, takže sa nedalo nič robiť. Tak ma tam zapásli a začali vyšetrovať jeden zradil v našom odrade Vyparina, súdca volal, ktorý SS-ákom povedal, že aj ja som bol tam v tom odrade. A začali vyšetrovať toho SS-áka, čo sme tam popravili. A bol som na výsluchu, keď som spomínal, že ja som nezažil bitku, tak tam som ju zažil. Tam ma strašne bil. Ja sa pamätám veľmi, volal sa Jan Barnabáš Maga. Tak mi napadlo, jeden Maga tu zakladal v Kysuciach nejakú nacistickú skupinu takú, ktorú dokonca bola ono radikálnejšia ako Kotleba. A či to nie je jeho vnúk, alebo čo, tak ja som to nemám zistené, ale ten, ktorý ma strašne bil, sa volal Jan Barnabáš Maga. A jeden SS-ák nemecký vypočúvali tú vraždu. Ja som zapieral samozrejme vo veľkom a to ten ma zachránila zase trochu tá nemčina, lebo ten SS-ák hovorí bei den kleinen bin ich nicht sicher. U toho malého nie som si istý. Takže to ma tak povzbudilo, že oni tiež pochybujú, že začínajú pochybovať, alebo mi začínajú veriť, že som s tým nič nemal. A to ma tak povzbudilo, že som tú bitku aj vydržal. No a anjel strážny bol zase u mňa, lebo som dostal svrat. To je chvála Bohu, som ho dostal.
To je taká kožná choroba, veľmi nepríjemná, lebo tam boli vši v tej vedení, v tom vedení a zvrat a zvisiel Červený kríž, táto delegácia, musel som ísť do tej istej palúcke, nemocnice som v rámci s vodákmi, ma tam viedli a do kúpeľne a tam ma zachránila zase sestrička, Radová sestrička to bola, som jej povedal, chcela mi vziať šaty, hovorím, že ja chcem ujsť, chcem utiecť. A tí domobranci, to sa volalo domobrana, vtedy už po potlačení povstania to boli tí najvernejší gardisti, si sadli pred kúpeľňou a mysleli si, že nemôžem ujsť a tam bolo také okno, také vyklapacie. Tak som rozmontoval hore ten preklopý okno, to bolo vyvýšené po schode, tam som ušiel. Tak som zase, ani strážny pri mne, zase som sa zachránil. A takto som išiel ďalej, som išiel potom do Nitry, tam otca poznali ešte, on bol veľmi známy ako sociálny demokrat, to podzemné hnutie sociálno-demokratické a komunistické. Fungovalo tam, tak mi ukryt tam ma zaustarali a tak som sa dočkal oslobodenia, o ktorom vám potom poviem niečo veľmi zaujímavé potom. Tak to som prešiel až po oslobodenie a dôvod, prečo vlastne nemôžem robiť tomu SS-ákovi, ktorý tam Wiesenthal o ňom píše, že každý zničí, nezničili mňa, predsa som sa zachránil a môžem podať svedectvo. A to je aj pre mňa veľká také poslanie, že to svedectvo môžem aj vám, mladým, podať. Potom môžeme prejsť veľmi zaujímavú etapu, moju životnú po oslobodení, ktorá trochu súvisí s tým židovstvom. A napriek tomu, že komunisti povedali, že všeho rovno, že a boli takí antisemiti a skoro nie taký istý ako Hitler, ale ten antisemitizmus tam vo veľkom fungoval, najmä za Stalinovej ére. O tom trochu neskôr. Ja by som túto etapu Slovenský štát povstanie uzavrel, túto ďalšiu etapu nechať na ďalšie, keď bude záujem. A k tejto etape Slovenský štát by som sa chcel ešte zmeniť v jednej veci a potom otvoríme diskusiu. A v rámci diskusie ešte budem môcť hovoriť, ale nechcem, monológ nemám rád, ale toto ešte by som rád vám povedať. Otázku prezidenta Tisa, ktorá je veľmi živá u nás, ktorú ľudí ešte nevedia. Prečo to bol farár, predsa si mohol robiť ináč, nemohol robiť ináč. Slovom, mnoho ľudí ešte nie je na čistom, čo s ním. Bola to samozrejme kontroverzná osobnosť. Ja myslím, že on bol veľmi vinný v tom, že bol fakticky hlavný zodpovedný za ten masaker, ktorý sa tu udial. Tak to vám nemusím povedať, čo sa tu udialo, so Židmi to viete dobre a jakým spôsobom. Toto on ako hlava štátu bol fakticky. Teraz nehovorím o vine, že on niekoho zastrelil, ale ako hlava štátu fakticky bol zodpovedný za to, čo sa v tom štáte dialo. A teraz jeho hlavnú vinu ja vidím v jednej veci. Písal sa rok 42, august 42, tieto transporty vo veľkom išli a bola cirkevná slávnosť v Horiči. Myslím, keď sa vrátali v škúlke,
Neviem, čo bolo v Holici, dosť na tom, že tam bolo strašne mnoho ľudí a Tiso tam mal prejav. A v tomto prejave hovorím asi toto. Parafrázujem, nemám, mám ho síce napísaný, ale nechcem čítať. Hovorí Tiso. Mnohí sa ma pýtajú, či je vôbec kresťanské to, čo sa so Židmi robí. Čisto sa neodporuje kresťanským zásadám, že každý človek je tvor Boží, miluj blížne a svoj. Hovorí týmto kresťanským zásadám, či to im neodporuje. Ja tvrdím, hovorí Tiso. Pán Boh nám prikázal, aby sme sa zbavovali svojho nepriateľa. Neviem nájsť, odkiaľ to bral, možno niekde v nejakom Biblii bolo, že musíme sa buď strániť, alebo nejakým spôsobom, neviem dosť na to, on použil túto tézu, že Pán Boh vlastne nám prikazuje zbav sa svojho nepriateľa. A teraz začal, že Žid je odveký nepriateľ slovenského národa. Na tejto téze je postavený celý antisemitizmus slovenského štátu, že Žid je nepriateľ slovenského národa a preto ho treba likvidovať. A Tiso vlastne pozva Pána Boha ako svedka toho, že to, čo robíme, je kresťanské, hovorí Tiso, lebo plníme príkaz Boží, ktorý hovorí zbav sa svojho nepriateľa. Som takýmto filipským spôsobom, musným spôsobom, fakticky, nedívajte sa za ten výrad, začal odôvodňovať a týmto vlastne on dal rozhrešenie všetkým ľudí, poctivým kresťanom, ktorým to bolo proti srsti, čo sa robí. Videli pred sebou tie zločinia, tie protiľudské pokolanie. Oni tá rozhrešenie, že tam to vlastne to udobrí, lebo to sú naši nepriatelia, to je naša povinnosť vlastne robiť. A týmto spôsobom tú celkovú mienku a ten antisemitizmus v Slovensku dostalo taký oficiálny punc odobrenie od najvyššej autority prezidentskej alebo cirkevnej autority, ako on bol, že môžete si do Židmi robiť, čo chcete, lebo tak v tom vidím ja jeho vinu. A to ohromne pôsobilo. Poviem si jeden príklad a potom už na túto tému. Ja som videl jeden film, dokumentárny film, kde bol výsluh tým gardistov, ktorí strieľali na Slovensku v Trebničke, v tom masovom hrobe. A išli, ten vypovedal pred súdom, boli súdení, neviem, koľko dostali vôbec nejaké tresty. A tam vypovedal, že bol som na spolení a povedal, pýtal sa ma kára, ten spoleník, že no ja som zastrelil 8, to boli. No a čo to boli? Boli to Židia? Áno, to boli Židia. No tak potom pýtavám, čo ja viem, teď očenášov a neviem, zdravácov, nejakú, že týmto rozrešenie máš, lebo to boli Židia, tak mohli, lebo sa Tiso povedal, proste nepriateľe a Pán Boh povedal, vás sa svojí nepriateľe. Slovom, toto vidí jedno z veľkých taká vina. Iná, čo sa týka Tiso. Neviem, či mohol robiť iná. To, že musel vyhlásiť slovenský štát, to je jasné, to bol Hitlerov nátlak. To nebol odvek a túžba. Autonómia, áno, to bolo od začiatku snaha o autonómiu.
Ale slovenský štát ani Hlinka nikdy nechcel samostatne od Trnavy a tak ďalej. To bol prakticky Hitlerov príkaz. Tá trochu židovská vlastnosť, to sa nedá ani zrobiť, to je typické. A na to vám poviem takýto vtip. A fakt, že je to určitá vlastnosť, že ktorý hovorí, veľa vyvedie chlapík a dynie má. Dynie s jednou pazuchou po druhou na ulici. Stretne druhého neznámeho človeka a ten sa opýta, prosím vás, koľko je hodín? A on, prosím vás, podržte mi túto dynu. Podržte mi túto dynu. Čo ja viem? A ver, zase. To je len tak na odlacenie. Tak hovoril som o organizme Robisovi, takže by som radšej, keď sme v takejto komúrnej podobe, veľmi privítal pre vás. Veľmi som privítal, keby ste mi povedali vy, asi že na moje otázky. Napríklad, či ste sa vy stretli s nejakými Židmi, alebo aké máte skúsenosti. Potom, čo vám hovoria starí otcovia o Židoch? Poviem vám preto, prečo, lebo za slovenského štátu fakticky, ekonomicky, oproti iným štátom bolo, aj keď bola vojna, priateľné dnes. A mnohí títo starí ľudia si pamätajú, boli mladí vtedy. Viete, keď je človek mladý, vtedy sa všetky tie pekné veci, čo zažili, láska a tak ďalej, vracajú a spomínajú dobro. Mali sme sa vtedy dobre. Trochu samozrejme aj si prilepšili tým židovským majetkom, prosím, nehovorím, ale dosť na tom, či máte také skúsenosti z vašich starých hodov, čo by som nezazrieval, že povedali, no mali sme sa dobre. Iná sa eufória samostatnosti, ktorá vtedy bola, si neuvedomili, že samostatnosť bola len tým, že sme sa stali kamarátmi alebo spojencami Hitlerov, tým zločincom, a že sme sa našťastie slovenské národné povstanie nás z toho vytrhlo a sme sa nestali porazenou krajinou, ale fakticky si ľudia tej eufórii, samostatnosť a dobrý a slušný život, čo nám Hitler umožnil, to zostalo. Tak otázka ďalšia môže byť, aj to s tými skúsenosti so Židmi. Potom, keby ste otvorene, ale skutočne otvorene, lebo ja som človek, ktorý nie som ani uražlivý, ani keby ste vy mali nejaké námety, čo sa tak hovorí, prečo tí Židia sú ten cudzí element ešte stále medzi ľuďmi, prečo to je, tak keby ste sa tomuto mohli vyjadriť, vám dám len niekoľko typov, ináč máte voľné pole aj na iné otázky. Neviem, to tak. Ja vás chcem hovorím, nutiť len. Ja napríklad, ja osobne. Názor môjho starého otca a babky z čia slovenského štátu je rozdielný. Proste dedo, otec bol vojakom, a ten sa práve, že pochváľa. Na východnom fronte? Nie, že bol to aj naozaj Slovenska a tak nejako, ale on sa pochváľoval ten slovenský štát. To hovorí akože môj dedo, že vlastne Slovensko sa vtedy nazývalo, že malý Švajčiarsko. To mi hovoril dedo. To mi je jasné. To má akože on, že bol vojak, že sa mu žilo lepšie, naučil sa po nemecky a že mal dobrú skúsenosť. A bol mladý. A bol mladý, presne. Až nevýšený v tom čase vlastne, hej. A zase mama, mojej mami, má úplne opačnú skúsenosť. Stále vykrikovala, že ty so tuka, kde je naša vúka. Mm. To by proste babka stále bravila, že bolo, že hlad,
nedostatok jedla, jedno s druhým. Ale zase, keď vravila skúsenosť s nemeckými vojakmi a s ruskými vojakmi, tam bol tiež rozdiel. Že nemecký vojak, ktorý išiel za ňou, chcel gombík za všetky. A ona mala malé deti v tom čase, tak sa bála, že čo bude ako. A že bol slušný k nej, zašla gombík, dostala čokoládu. Potom už vlastne, keď prichádzali ruské vojska, tak mamin brat bol ešte v koliske v tom čase. A práve že tí Rusi boli takí násilnejší a prišli so samotom a nad koliskou, že keď nám nedáš jesť, proste mala tam nejaké ešte prasce, ale proste hoci čo, ráno stala, už nebolo nič. Proste všetko zlikvidovali, zjedli, že keď nám nedáš jedlo, ty sa o nás nepostaráš, že zabijeme ti dieťa, že nad koliskou. Takže boli takéto postrehy, čo si ja pamätám detko, keď mi o tom rozprávala. Takže to bol jeden názor taký, druhý taký. Všetko je vysvetliť, aj tí Rusi, aj Nemci, všetko sa dá vysvetliť. Tak za to hovorím, že ja to chápem u tých starých rodičov, že povedali si, majú dobre. Ináč to bola veľmi dobrá taktika Hitlerová, lebo on chcel zo slovenského štátu urobiť tzv. Musterštát, taký výkladnú skriňu. Takto sa budete mať, keď budete verní, tak ako Slováci k mne sú verní. To bola normálne taktika, aby sa mali lepšie ako okolité štáty, ono protektoráta, Čechách a tak ďalej. Tuto boli ďalšie otázky. Ja už som sa chcel povedať, že vlastne moji starí rodičia zase hovoria, že oni akože Židov mali veľmi radi, že aj holič bol Žid a že akože toto veľmi akože neznášali, ale že tiež, že sa mali veľmi dobre do slovenského štátu, že boli úrodné roky, že proste, že prišli nové stroje, že všetko sa darilo a že jediné, čo vlastne bolo na tom zle, že všetko pokazilo, bolo práve to povstanie. Že vlastne, že do povstania chodili takí ľudia, ktorí boli šikanovaní za mladá a že napríklad môj detko, tak mal strýka a napríklad jeho dceru napríklad znásilnili partizáni. Tak rozumiem. Takže toto sú veľmi dobré skúsenosti aj otázka. Téza, že bolo dobre na Slovensku a povstanie to pokazilo, tá je za vlasy pritiahnutá, lebo fakticky bez toho povstania, aj keď zarátame, že medzi partizánmi tiež boli všelijakí ľudia, aj takí, čo tam znásilili a tak ďalej, tak ako vo všetkých vojskách. Ale napriek tomu, ten samotný fakt, že slovenský národ že povstal proti tomu fašizmu a Nemecku, s tým sme si vlastne otvorili dvere do budúcej demokratickej Európy. Bez toho by sme fakticky sa Slováci považovali za ako porazený štát. Nehovorím, že by sme sa nemali lepšie, však porazené bolo Nemecko. A vidíte, jak sa strebalo. Nie je o to, že by nemali nejakú újmu. Ale politicky by sme nepatrili k víťazom, ale k porazeným. A to už niečo znamená. Potom si spomínal, že u partizánov, že tiež boli všelijakí ľudia, to ti podpíšem, že to boli takíto, tak ako všade inde. A potom si povedal ešte jednu takú myšlienku, neviem. No akože ja som tak, že môj otec, teda môj detko, on to bral tak, že slovenské národné povstanie, že prejdú tam, že to nebolo povstanie, ale skôr pohroma. Že tam som pre nich, hej. Že jednoducho to boli také individuá, že tam vrázli ten kraj, ale že akože... No, je ľahko možné, že ten partizán, ktorý prišiel a zhrabol tam nejaké potraviny, alebo nieko znásilil, lebo čo, bola to pohroma individuálna toho. Ale všetko v tej lokalite. Celkové by som povedal, ten samotný fakt bol mimoriadne pozitívny.
Kto ešte by chcel sa spýtať niečo? Ako vnímate narastajúci extrémizmus v súčasnosti? Áno, no tak ten extrémizmus je vlastne založený na tom, čo za slovenského štátu som prežil. My Slováci sme nadovšetko a kto nie je s nami, je proti nám. Napríklad takáto téza, čo komunisti tiež veľmi... Každá diktatúra prináša zo sebou potrebu vytvoriť nepriateľa. U Kotlebovcov alebo u tých extrémistov hovoríme, sú nepriatelia moslimovia, sú nepriatelia cigáni alebo Rómovia. Niekedy tak hovorím si, Židia celkom dobre odišli, lebo najprv boli Židia veľmi nepriatelia a teraz prišli ako do pozadia, lebo nás pretrúfli Rómovia a moslimovia, takže tu už nie sme tí najhorší. Ale len to vám chcem povedať, že každý takýto extrémizmus potrebuje a na tom sa zakladá na bojovať proti niekomu. A druhý moment je strach. To je to, na čom si Hitler založil celý úspech. A na ktorom si založili aj úspech komunisti. Strach, keď nie si s nami a nebudeš držať hubu, alebo budeš niečo robiť proti nám, tak dostaneš podržke. U Hitlera to boli koncentráky, aj u komunistov to boli ako pracovné tábory. Každá má iné formy, ale princíp je ten istý. Tieto dve veci. Strach vytvoriť, keď slovom, to všetko sú veci, ktoré sú proti demokracii. Demokracia znamená, že aj ten, ktorý má menšinu, má právo povedať svoj názor bez toho, aby mal újmu, že je nepriateľ. Áno, vzťah k menšinám je tiež znak demokracie. A fakticky, čo ja viem, títo homosexuáli, dajme tomu, je to určitý druh menšiny, svojho druhu. Tiež postoj k demokracii je tá tolerancia, že má právo každý robiť, čo chce a nevymýšľať si nejaké blbosti, prečo to nemôže, keď je to prirodzené. Ale hlavne je, hovorím, ten strach a potom vytvárať nepriateľa. U nás je to bohužiaľ tak, že narastajú, keď je nespokojnosť určitých ľudí, pritom nie je dobré, keď si to tak porovnáme našu úroveň na Slovensku, tak nechcem to porovnávať s Afrikou alebo čo, ale mnohých iných aj, čo ja viem, s Bulharskom alebo s Rumunskom a tak ďalej. Fakticky nehľaduje tu nikto a nič takého nie je. Pritom tá nespokojnosť, ale to je ľudská povaha, že ten má viac a ja nie. I on jak to, že on má 1200 penzí a ja mám len 620. A už je nespokojný, áno. Takže táto povaha človeku je a táto nenávisť, u Slovákov je to veľmi rozšírené. Že keď má druhý viacej, že... A pritom jeden moment antisemitizmu bol aj tento. Ja mám tuto aj list, čo písal, keď Vatikán Tisovi nejako vyčítal, čo tu robí so Židmi, že to je nekresťanské a tak ďalej. Tak on zdôvodňoval svoj postoj voči Židom Vatikánu takto. On nemohol to zdôvodňovať z rasových dôvodov. Tak
Hitler to jednoducho povedal, to je menej cená rasa, ktorú treba vykinožiť. Áno, ten rasový moment. Ty som nemohol povedať na Vatikánu, že rasový dôvod, však to je židovstvo vlastne, kresťanstvo vzniklo zo židovstva, sporočná Biblia a tak ďalej, to nemohol povedať. Tak musel nájsť dôvod. A dôvod bol, hlavne to, čo si teraz, ten, čo som povedal, Židia sa majú relatívne lepšie ako Slováci. Lebo, a začal so štatistikami, že koľko je advokátov, koľko je lekárov, koľko je inžinierov a tak ďalej, že majú postavenie lepšie ako iní. To bol jeden dôvod. Pritom je to zdôvoditeľné. Človek, keď je prenasledovaný staročia, lebo ten antisemitizmus to nie je len teraz, to on staročia, sa vypestujú určité vlastnosti, že je šikovnejší ako ten druhý, aby sa vôbec udržal pri živote. Ináč u Židov neexistuje negramotnosť. U nás, ja sa pamätám, za prvej republiky Kysutia Gord na Orave dávali malým deckám mak alebo alkohol, aby spali, slovom mentálne zaostali, negramotnosť fakticky bola u nás. U Židov taký 5-ročný chlapec, od tých ortodoxných, od tých čo? Tých už nemáme tuto, ale na východe Slovenska boli ešte veľmi početní, na západe bolo menej, ale slovom tá komunita ortodoxov, tých nábožných Židov, u nich bol čítanie Biblie ako prvoradé. 5-ročný chlapec musel sa učiť okrem už našich písmen aj hebrejské písmená, aby mohol čítať tú Tóru. Od malička ten vzťah k vzdelaniu bol u Židov veľmi vycibrený. Keď si pozrite štatistiku Nobelových cien, tak neuveriteľné veľké percento Židov, neúmerne tým, koľko ich vôbec na svete je, sú nositeľia Nobelových cien. To znamená, určité vlastnosti, ten útlak vytvoril u nich samotný, aby že museli byť lepší ako tí druhí, aby sa vôbec uchovali. A toto by som ako dôvod utracenia uviedol. Okrem toho tam mám strašnú vetu jednu. Mám to tu, ten list z francúzštiny som ho preložil, lebo to bolo tých dokumentov francúzskych, že hoci sa mali Židia dobre za slovenského štátu, predsa sa spriali s tými pučistami v Slovenskom národnom povstane, že proti vláde niečo. Takúto blbosť, tak samozrejme, že proti vláde. Ináč u Židov bolo vždycky skúsenosti historické, že vždy boli verní tej vláde, ktorá práve je. Lebo sa chceli udržať, aby neprenasledovali tak veľmi. No tak to je samozrejme, že nemohli byť verní vláde Tisovi, keď ho robí toto. A toto on použí ako argument, že oni, hoci sa mali dobre, boli išli do povstania proti vláde. Pritom, hovorím, nemohol použiť ten rasový dôvod na odôvodnenie tých protižidovských, ale tento. No má niekto ďalšie otázky? Ja som sa ešte spýtať, že to vlastne nie je to potom tak, že vlastne ty som mal nejakú takú svoju takú pomílenú ideológiu, alebo také, že také niečomu, čo mu veril, tak slepo? Alebo že nebol trochu akože taký pomílený? Myslíš, je na Slovensku? Akože ty som, či nebol trochu taký pomílený? Ja ty som? Áno. No, od začiatku patrie ty som Hlinka, v tej strane Hlinka bol šéf, ktorá žiadala autonómiu Slovenska.
nikdy nebola reč o trhnutí. Ani u Hlinku, ani u Tisu, Tiso bol dokonca v Československom parlamente poslaní. Oni boli za Československo, ale s väčšou autonómiou pre Slovensko. Takže to, že sa stal šéfom samostatného štátu, to bol fakticky prinútený Hitlerom. To viete, ako bolo. On povedal Hitlerovi, buď vyhlásite zajtra slovenský štát. To nebrali, ale oni už majú nejakú informáciu. Prosím? Že ešte sme to nebrali, ale už majú informáciu. Áno, alebo vás pripojíme k Maďarsku. Maďari sú vorní, verní, Horty je verní. A teraz porovnajme Tisa k Hortymu. Horty bol na čele Maďarska. Poslednú chvíľu odskočil. V apríli 42, lebo začal vyjednávať s západňármi. A Hitler hneď ho odstavili. Tiso fakticky, napriek tomu, že už po Stalingrade každý vedel, že Hitler prehral vojnu, on do poslednej chvíle, on jednoducho sa mohol pridať k povstaniu. Rozumiem? Mohol sa pridať. Nebolo to ako... A pritom, keď ušiel do Viedne, Valdetingova, kde sa skrýva tých kláštorov. Hitler bol už mŕtvý, spáchal samovraždu, vymenoval Dönitza za šéfa tretej ríše nemeckej a Tiso v emigrácii posielal telegram Dönitzovi, dúfa v konečné víťazstvo Nemecka a tak ďalej. On bol tak zviazaný s tým slovenským štátom, že on to spojí s jeho osobou, že keď padne slovenský štát, padne aj ja, nebol ochotný ako urobiť ten krok. Pritom bolo zaujímavé na procese s Tiso, keď už hovoríme, už neviem, či vás to zaujíma, tieto veci. Môj otec náhodou ako sudca súdil, Dachsner súdil Tisu, Tuku, Macha, a týchto potentých najvyšších a tá druhá garnitúra, čo bol Tito Gašpar, Karmazin, tu naši Nemcov, čo je do Höfle, generál Höfle, generál tých vojsk, čo potlačovali povstania. To súdil môj otec na Národnom súde. Tak mám skúsenosti, ako sa choval Tiso na súde, keď mal súd. No, na rozdiel od Macha, ktorý oľutoval všetko, čo robil a hovorí, to bol chybný krok, čo som robil. Mach dostal len 30 rokov. A Tiso do poslednej chvíle bol veľmi, veľmi fakticky tomu, čo robil, aj inkluzíve Židmi a tak ďalej. Nič neoľutoval. To malo svoju príčinu. Podsvetiem, ako Hlinkovské, ktoré existovalo, mu prichádzali byť martýrom. Ty musíš byť náš martýr, nesmieš ani chvíľku oľutovať, čo si robil, musíš sa prdinsky hlásiť tomu, ty smysla, čo si robil, povedal, že smysla to, čo si robil, a potrebujeme ťa ako martýra. Tak on splnil túto úlohu, ktorú ako mu prikázali jeho priateľia. Takže to, čo sa týka na otázky, že motívy, prečo Tiso bol taký, ako bol. A ja musel byť to tak, že vlastne sa až tak pripravil k tomu slovenskému štátu, že vlastne veril, že... Lebo on vlastne vedel, že keď proste Nemecko zanikne, že zanikne aj slovenský štát. A prakticky preto možno sa tak držal do Hitlera a proste, že ešte veril ten slovenský štát. Že... On spojil svoju osobu. A pritom to bola politicky absolútne naivný. Áno, kalkulácia. Že ako keby si tak oblúbil tú svoju, to svoje Slovensko, tak prakticky chcela... To sú fanatizované. Aha, ja veril v to, že ešte môže. No, čo viete?
ináč slovenský štát by nemohol existovať iba ako, ako slovenská sovietská socialistická republika. To je jediná, čo hrozilo, fakticky to hrozilo. Husák má v tom presne trochu. Že to keď zachovať ako slovenský štát, tak nie samostatný ako slovenská sovietská socialistická republika mohla zostať v rámci sovietského svetu, ináč nie. Takže jsem ještě to povedal vlastně, ale že vďaka zpravě pro prvé Slovenské republiky, že mohli jsme vzniknout aj z toho, že jako kdyby, aj když se to stalo náhodou, že jsme vznikli, jako prvé Slovenské republiky, no, ale nebylo to aspoň trochu taky zázemí, proto aby jsme vlastně mali potom aj teraz, že máme tento štát. No, takto, já myslím, že kdyby nevznikla Československá republika, to by bola veľká, pre Slovákov by fakticky neboli súčasť Maďarska. Iné východisko tam nebolo. A vôbec tá pomoc, čo sa týka tých prvých, však ja sa pamätám na to, ako otec rozprával, otec hneď po vojne sa tu nebol nikoho, ktorý by sa chopil nejakého riadenia, to všetko Maďari mali obsadené všetky úrady. Otec Topolčanov, ktorý sa pamätám, on zakladal Slovenskú národnú radu v Koruni, Koruna sa volal ten hotel Topolčanov. Tam Maďari sa tam lúčili hymnou maďarskou, s Maďarskom a na druhej miestnosti zakladal otec Slovenskú národnú radu. A nebolo nikoho, nemal s kým založiť fakticky. To bolo strašné. A keby neprišli Česi, ako bohužiaľ, potom museli byť každý, aj školníci boli Česi. Tak keď sa začala vytvárať slovenská inteligencia, už sa stala brzda to, že všetko mali obsadené Česi. Ale ja sa pamätám na tie začiatky, čo boli, že čo ako nám pomohli vôbec naštartovať ten život. Bez nich by sme, oni boli vyspelá krajina v rámci Rakúsko, Uhorská, Čechy boli veľmi vyspelá a v rámci Uhorská bolo Slovensko, Pervidek, úplne zaostané. Takže to bolo nebe a dudy, tieto dva. Takže tá zásluha Čechov na slovenskom národe je obrovská. Čo si myslíte, čo je takým problémom, že začal vzrastať ten extrémizmus? No, fakt niekto vzrastá, to je, nie je slovenský problém, je to celkové. Má to slovenský, má to tento aspekt, že tí Kotlebovci sa vlastne odvolávajú na slovenský štát. Akože to sú, toho sa chytia. A mladí ľudia, ktorí nežili vtedy a nevedeli, že to bolo niečo, čo bolo proti demokracii. To bolo niečo, čo ale veľmi ťažko by som povedal, sa argumentuje aj proti ním, lebo oni využívajú tú nespokojnosť, ktorá tu je. No a keď je človek nespokojný, tak potom typicky pre tieto sú jeden človek, Hitler bol pán Boh, aj Tiso bol pán Boh. Diktatúra jedného človeka, to je veľmi typické pre týchto ľudí, pre týchto režimy. A ľudia sú ochotní zveriť svojmu záchrancovi, lebo potreba sa vždy prezentuje, ja som záchranca Slovenska, no ja zachránim Slovensko. Presne išie Hitlerovi šlapaja, lebo týmto Hitler dostal sa hore, ja zachránim Nemecko. Ja pomstím Nemecko za tú porážku, tým, čo nám Západ urobil na prvej vojne a v druhej vojne sme prehrali. Ja vlastne v prvej vojne prehrali sme, ja pomstím Nemecko
za tú prehru. Aj, aj potreba hovorí, že Európska únia nás chce stotnúť a my Slováci samotní, tým, že ste Slováci, ste nič, žiadna hodnota nie je. Keď nič nedokážete. Lebo tento nacionalizmus, ja som Slovák, kto je viac, ktorý sa hovoril, ja som Baník, kto je viac, ale ja som Slovák, kto je viac a iný, tak to nikam nevedie, lebo ten pocit, vlastne niečo sa ináč prejavuje, svojim výkonmi, ako niečo urobiť pre tú svoju vlast. Ale nie samotná príslušnosť k národu, samotná neznamená žiadnu hodnotu. Môžem sa vás chcel spýtať na to, že ako vlastne... Ja nepočujem, takže mám určite taký prístroj, že... Ale... Ja som vás chcel spýtať na to, že ako vlastne hodnotíte tú... Ako hodnotíte tú záhadnú cenu 488 ku slobodu? Ja ešte nerozumiem, na čo to malšie. Že ako hodnotíte tú záhadnú sumu, čo má Kotleba? Náhodné sumy. Záhadnú sumu? Na to som myslel sa. Ja poviem pravdu, že myslíte peniazy alebo ľudia. Ale o tých potéje neviem. No, vy ste ma prekvapili, viete viac ako ja. Rozdáva 1400 koľko? 88. Vy ste rozdáva s tými... No, podľa mňa on musí byť podporovaný. No, podľa mňa nevylučujem aj z Ruska. Rusko má mimoriadny záujem na rozbitie Európy. O to sa prejavilo v amerických voľbách, to sa prejavilo v nemeckých, tam skrachovali, tam sa im nepodarilo nič. Onom sa im to podarilo v amerických voľbách. V rakúskych voľbách mali veľký podiel. Tá strana, čo je v Nemecku teraz, Alternativ für AfD, to všetko je, by som povedal, financované a veľmi nielen peniazmi. Oni majú tak vybudovanú spravodajskú sieť takými správami, ktoré háču do placu také neuveriteľné. A majú, hovoríme, tuto existuje taký časopis. Zemavek. Neuveriteľné, pozrite, na Kriedovom parteri, elegantne. Oni tých predplatiteľov majú na prstoch spočítané. Musia byť dotovaní. Minule som všimol, niekto mi to podhodil. Predstav si túto, ten hyenizmus. Oni z toho nešťastia, čo bolo letecké nešťastie, tých 400 ľudí, čo zahynulo, jak sa volá tá americká obec, Heisen, lebo tam, kde boli, kde spadlo to lietadlo, čo sa vrátilo doma. Ale viete o tom, nie? No, naši vojaci, čo boli na misii zahraničnej, sa vrátili a pilot neodhadol výšku, boli opilí, sa tešili, už sme doma narazili tam. Jeden jediný farkáš sa zachránil. Hejce sa volá tá maďarská obec, kde sú pochovaní. A tento Zemavek, prosím ťa, prišiel takou konšpiračnou teóriou, že to bola vražda, že NATO ich zavraždilo. Ja prečo NATO? Lebo, že v tom lietadle boli tajné dokumenty, predstav si takéto vymysly, tajné dokumenty o tom, ako tam
obchodovali s orgánmi, lebo čo v Kosove, lebo to bolo organizátor, boli vojaci z Kosova. No a že tam sa pohybovali americkí hovoriaci ľudia v slovenských uniformách, a oni tie dokumenty zrávali, aby sa nedostali na verejnosť, že to celé bolo takéto úplne, tento hyenizmus, 400 mŕtvych ľudí zneužili, aby takéto konšpiráciu len preto, aby mohli zautočiť na NATO. A vymýšľajú si takéto veci. A to isté robia aj v iných veciach, však nechcem to rozširovať, niečo strašné, ale ty si sa pýtal na peniaze, tak fakticky to je dotované. Ten, kto má mimoriadný záujem na rozbití Európy. Ja som počul aj za môj strýko mi zravel, ako on stretol jedného pána, alebo takého bývalého kamaráta viac menej, a on žil tak, že cestoval, ale žil tak s minima peňazí, ale zarábal si tak, že on vytváral takéto nacionalistické a stránky a povedzme aj na sociálnych sieťach a šíril tam takéto falošné správy a konšpiračné teórie, teda akože jemu to bolo viac menej jedno, on chcel tie peniaze a jemu za to splatil niekto. Proste bolo to asi teda určite z Ruska platené. Tak to je úplne, to je dokázané. Už budem dobrý, ja mám tu taký stroj, že som to nechcel použiť, ale pozrite, mne to absolútne nevadí, keď o sebe hovorím. Niektorí sú takí, že joj, čo ľudia hovoria o mne, ja nechcem, aby ľudia. Ja som mal taký otvorený svoj, mne absolútne nezáleží, čo si o mne ľudia myslia. Ja som si vedomý svojich kladov a záporov. Napríklad ja kľudne poviem, že ja mám zuby ako hviezdy. Áno, nie? Áno, každý večer idú von. Je to sranda na vlastnej úhu. Niekto by si sa ošúchal, čo sú takéto veci, sa neprezrádzajú. Ja som taký otvorený človek a mám rád aj Open Society, ako otvorenú spoločnosť, ako ste aj vy. Takže mne na tom nezáleží nikdy, čo si ľudia o mne hovoria, lebo som si vedel. Takže mne nezáleží aj na tom, keď čo si budete vymyslieť, keď si ja toto nasadím. No dobre, keď sa to podarí uviť. A potom nebudem musieť k tebe vymyslieť. Konečne sa dievča pýta. No výborné. Ja by som sa chcela vrátiť ešte, že ako ste, aký bol ten život v tom pracovnom tábore, akože ako to prebiehalo? Vo Vídnia? Áno. Takto. Nebol to zase taký pracovný tábor, ako ste videli v tých dokumentoch v Nemecku a každý deň žitka, hlada a tak ďalej. No, lenže tá dôstojnosť človeka bola úplne potlačená. Ja som robil v Rašnárskej dielni, príde tam gardista Ondra, primitív človek, každý ledva, a ja neviem, či sa vedel podpísať. My sme museli vstať a podať hlase. Rozumiete, dostanú človeka úplne nič. Čo sa týka takých horších vecí, bolo, že šéf ako vedúci tábora, prišiel každé dva mesiace sa niekde plakal, dva týždne sa plakal, prišiel a musel nájsť nejakú chybu a vinníka postavil na bereč. On mal taký kumpán, tam bola lavica a ten Ondra s takou trstenicou, normálny bereč ako na stredoveku, tak sa to tak volalo, vždy musel niekto ísť na dereč. A ten Ondra, ten s veľkou radosťou šláhal. Slovom, boli to veci, ktoré niekto nevedel, kedy ho ten dereč chytí, alebo čo. A bolo zaujímavé, že nikto neuž
odišiel z tábora, hoci nebol ohranice nejako uzavretý. Lebo vonku, to bolo tak psychologicky, vonku ste sa triasli, kedy vás chytia, ten Damoklov meč stále visel nad vami, a keď ste už boli vnútri, už sme tu. A pritom, keď boli zastavené transporty, o to išlo, že keby sa obnovili transporty, v tom momente to bola nevýhoda oproti tým, čo sa skrývali vonku. Pre gardistov, tam tieto peňazenky a tak ďalej som sa vyučil. Som nám, vidíte, keď som mal knihvedzať, vrašnár a najviac som bol sústružník, to som vám ešte nepovedal, aký som ja sústružník. To už je obdobie po vojne, keď som spomínal ten antisemitizmus aj za komunizmom, za Stalina najmä. Najprv Stalin podporoval aj vznik židovského štátu, ja to môžem vám hlasoval OSN, Gromyko, minister zahraničia za vznik izraelského štátu. No ale potom, keď sa izraelský štát stal kamarátom z Amerikou, tak už nepotreboval ten izraelský štát ako boj proti anglických, lebo to bola anglické kolónia, ale dominium. Takže už nepotrebovali proti Angličanom, tak sa obrátili ako kamaráti Arabi. A naraz boli sionisti, nepriatelia socializmu. Nemohli povedať, že Židia, ale nazvali ich sionisti. Sionisti to je hnutie, národno-oslobodzovacie hnutie Židov, ktorí sa snažili vytvoriť samostatný izraelský štát. Podporovali ho aj vonku, aj vnútri a išli tam po vojni. A títo komunisti nazvali Židov, nemohli povedať ich Židov, ktorých sa mi nerúbil, že sú Židia, ale sú sionisti. No a takto som sa ja stal sionista. A už som bol doktor práv, vyučený na poverenie pracovných síl. Som pracoval na právnom oddelení a naraz sionista. Bola akcia 77 tisíc do výroby, to bola akcia. Tak preto, aby som sa zblížil s robotníčkou siedol, lebo môj otec nebol robotník, aby som sa zblížil z robotnícko triedov. Poslali ma do Martina, kde som vyrábal predné koleso tanku, lebo patrím vyrábal tanky pre tábor mieru, ako sme tedy hovorili. Socialistický tábor sa volal tábor mieru, tak ja som bojoval za mier, takže som sústružil to predné koleso tanku. Ako sústružník, tak sa ďalšie tam stane, vidíte. Potom Stalin zomrel v 53. A hneď na to zomrel Kotval. Trochu sa začal uvoľňovať. A ja som to využil. A mňa už vyzliekli z Monterek a dostal som sa do učilištia pracovných záloh ako vychovávateľ. Mám som z týchto zlievačov skupinu. Tak som tam začal vydávať časopis Zálohy mieru. Vidíte, zase mier, zase som bojoval za mier. Som vydával taký cyklostrivovaný Zálohy mieru. A potom ma pozvali na školenie niekde. Tak som sa nejako osvedčil. Tak som sa dostal do Smeny. Obdobie Smeny, v redakcii Smena som mal zahraničné oddelenie, keď som ovládal jazyky. Tak to bolo moje také svetlé obdobie, to bolo už 60. roky, už sa kierovali k Dubčekovej jere, už bolo také uvoľnenie. V Smene, ako mládežnícky časopis, bol komunizmus, bola cenzúra, ale bolo možnosť kľučkovať celiakom.
Bacílek, tedy na ústrednom výbore komunistickej strany, povedal, vy ste mladí, ja zazvorím jedno oko, keď urobíte, neviem si, si mohli dovoliť viac ako vláda, ktorý bol orgán komunistickej strany. Takže toto obdobie v smene si považujem za veľmi to, keď som povedal, že život je náhoda, raz je hore, raz je dole, tak som bol tam hore. Som cestoval celý svet, Japonsko, Afriku a tak ďalej. Takže to bolo ohromne zaujímavé obdobie mojho života. A potom prišli Rusi. Zase som bol nepriateľ socializmu na čiernej listine a tí boli najmä tí, čo boli na čiernej listine ako ja, boli veľmi prenasledovaní, tak už nešlo o to, ako holokaust, že išlo o život. Ale to, že nebola dcera, ju neprijali na vysokú školu a plno takýchto vecí, ale samotný život, tedy nešlo, dalo sa to vydržať. A pritom ja mám jednu výhodu. Ja keď som prežil ten holokaust a to peklo, ktoré s tým súviselo, vlastne som sa obrnil, dalo sa to povedať slovenské slovo, obrnil. Takže som o mnoho ľahšie znášal také menšie ústrky ako menšie prenasledovania, ako bolo obdobie normalizácie. Takže mám som tú výhodu, že som bol vlastne už zvyknutý na o mnoho horšie, takže to menej horšie som znášal ľahšie. No a potom prišla revolúcia Sametová, čo pre mňa osobne znamenalo absolútne oslobodenie, lebo počas komunizmu, ja hovorím, dávim tomu, som bol osobne slobodný, nemal som zákazy s Židom a som zakázaný, ale vnútorne som nebol slobodný, nemohol som povedať to, čo si myslím, nemohol som písať to, čo si myslím. A to vnútorné oslobodenie fakticky prišlo z toho sametovou revolúciou, kde si užívam vlastne, potom som počas normalizácie som využil to, že som doktor práv, prepitujem doktorát, ano. Takže som bol v jednom stavebnom chodníku, dalo sa tam vydržať, každý víkend sme chodili lyžovať na autách chodníku, to vtedy tak pozrieme. Takže dalo sa existovať, no ale vnútorná sloboda nebola. A tu som získal práve tou sametovou revolúciou. No a teraz som z takej situácii, ako keď Masaryk končil prezidentstvo, tedy povedal takú vetu, ja sa ten na vás budú dívať, jak to deláte. A ja sedím v loži a pozerám sa na to divadlo, čo sa to robí. Nie som viazaný žiadnym zamestnávateľom. Nie som, ako sa moderne hovorí, nie som in. To sa tak hovorí moderne. Takže mám to ohromnú pozíciu toho dôchodcu, že pozerá na to divadlo, môže ho komentovať, môže ho sledovať, ale nie je priamo zainteresovaný. Čo sa týka nárokov, ja mám takú dobrú povahu, lebo šťastie človeka záleží od výšky nárokov, ako si položiť hladku. Ja ju mám nízko položenú, ja som spokojný so všetkým, takže som spokojný aj s mojou 650 korunovou penziou, čo je slušná vec, takže nemám nejaké takže mám šťastnú starobu. A čo som vás chcel pýtať vlastne, že v 20. storočí vlastne nebolo veľa demokracie na svete a že boli všelijaké izmy a že možno, že aj vďaka tomu vlastne teraz môžeme byť v demokracii, že si môžeme celé dobrať príklad, že nám všetky tak vyrástli. No, to je dobre, že
si mala, aby si sa mal dobre, aby si mal demokraciu, musíš mať niečo veľmi zlé. Ale nie, že aby si mohol výraz, aby si mohol okúsiť, že čo prichádza s nejakými vecami, ktoré si myslím, že sú dobré, ale sú to nejaká zlá ideológia. A že tak môžeš akože výraz na týchto veci. Rozumiem, tak teraz sme v oblasti ideológie, čo je dosť náročná vec aj na diskusiu. Ja sám neviem, bola kedy sa to pravica, lavica, liberálne a tak ďalej, to všetko už padá. Keď to sa tie jednotlivé strany, keď už hovoríme o ideológii, tak si im načetovať, neviem, či je to téma nejako. Jednotlivé strany sa strácajú tieto klasické rozdiely medzi izmami, keď si to takto nazval, sa to prelína. Sú celkom iné izmy, vznikajú úplne nové. To je tá neviem, ako to je u nás. Takže ideológiu, keby sme sa chceli debatu, by to bolo moc komplikované. Možná prekrát je konzumizmus. Tak to je konzumizmus, to nie je ideológia. Ne, ale to je postoj, no to je postoj. Ale toto myslím, že vždy bol snaha človeka mať sa lepšie. O to ide, že to nesmie ísť na úkor druhého. V tom momente, keď to ide na úkor druhého, je to škodlivé. No, že myslíte si, že teraz je asi to najlepšia doba? Aká je? Že myslíte si, že teraz je najlepšia doba? Aká je? Nie. Nemyslím, že to je nikdy nepríde najlepšia doba. Ale tak skočíte, opravdu predošlým asi je. Ja som mám vysvetlý pre mňa, to je individuálne. Tým, že som prežil tú najhoršiu dobu, je pre mňa táto najlepšia. Ale neviem pre teba, či môže byť, čo ja viem, ty máš problémy, čo ja viem, ako sa učí zo školou, alebo rozmýšľať, čo bude zamestnanie. Každý, pre tebou sú ešte veci nevyriešené, pred vami všetkými sú nevyriešené veci, ktoré vlastne neskazujú. Lenže rosla, to je veľmi dôležité a myslím, že keď toto splnilo toto naše vysiedenie, že ten rosla a názory na veci pomôžu niekedy vyriešiť aj vaše osobné veci. Extremismus a
a tak ďalej. Bol tam jedného chlapca, ktorý má webovú stránku, mladý úplne pred takou veku ako vy, a vám chcem dať to číslo jeho stránky. To som si tu napísal a mám to pani Mm-hmm. sa volám Marek Mach. Také meno, jeho Macho, ktorý sa pamätne, pretože mám kamaráta, kamaráti jeho synu. A tuto má také veze, ja som taký civilizačný analfabet, ja som nenaskočil do idúceho vlaku s tými všetkými digitálnymi vecami. A vy budete vedieť, tuto je HTTPS. Stačí, keď si nahodíme, že mladý proti fašizmu. A oni volajú, mladý proti fašizmu. Tak sa volá. A to je jeho stránka. On je zo Senice, myslím. Ja som bol na jednej besedie s Kiskom, prezidentom, a on tam bol tiež. Kiskovi sa veľmi ľúbil tento a pýtal si od neho, ako to robí. A veľmi by som bol rád, keď si ste na jednej stránke vyskali popracovať. Tak dokonca ho poznáte, tak to ste ma potešili. Dobre, tak čo vám na záver prijať, Nižine, aby ste sa nenechali obalať konšpiračnými metódami, zemou a vekom, a týmito nutnými veciami. A možno, že ste si niečo odnesli aj z mojho života. Ďakujem, pán Božka. Mi sa páčilo vaše životné. Lebo keby som sa netešil, aj tak by som sa netešil.